Na rokovaní bola správa komisie o situácii v Bosne a Hercegovine, debata a návrh na prijatie rezolúcie, o ktorej budeme hlasovať dnes vo štvrtok. Tá debata konštatovala, že situácia v krajine je negatívna, pokiaľ ide o konkrétne výsledky na ceste k európskej integrácie, že krajina zaostáva za ďalšími štátmi v regióne, že reformy sa uskutočňujú veľmi pomaly a volebný rok, ktorým je tento rok 2010, túto situáciu ešte skomplikoval s tým, že prakticky neboli dosiahnuté nejaké reformy. Jedinú vec, za ktorú diskutujúci chválili Bosnu a Hercegovinu, bolo to, že dokázali splniť technické kritériá pre udelenie vízového režimu. A to ukazuje, že keď politická elita krajiny má záujem na niečom konkrétnom, že sa vie dohodnúť. Záver rezolúcie je asi taký, že Európska únia počíta s tým, že Bosna a Hercegovina sa v budúcnosti stane jej členom, ale dôrazne vyzýva krajinu, že ak by sa takáto situácia, keď sa potrebné reformy neuskutočňujú, že keď sa neuskutočňuje ústavná reforma a ďalšie, ťažko možno očakávať, že európske inštitúcie, aj Európsky parlament bude môcť prijať nejaké pozitívnejšie opatrenie voči krajine. Je to taká výzva pre budúcu vládu, ktorá vzíde z parlamentných volieb, ktoré budú 3. októbra, aby skutočne dokázala, že je schopná dohody a že aj Bosna a Hercegovina, ktorá má veľmi zložité členenie národnostné a etnické, je v stave tieto otázky riešiť tak, aby európska perspektíva pre ňu bola tiež reálna. Vo výbore je niekoľko, povedal by som, predstaviteľov extrémnych politických strán, z Holandska napríklad, ktorí sú vôbec proti tomu, aby sa Európska únia rozširovala o krajiny Balkánu. Oni sa často vyjadrujú, že bola chyba, že Bulharsko a Rumunsko boli prijaté do Európskej únie, takže tieto hlasy treba brať ako absolútne ojedinelé, ale celkové je atmosféra pre budúce prijímanie štátov Balkánu pozitívna, jednoznačne.